Ahojte, ahojte, mastičatá, mastičky a mastiči. Ty kokso, keď toto budem recitovať pri každom intre, tak toto budeme dlho. Dobre, takže vítam vás pri ďalšom videjku na Walking Dead 5. epizódu. Ja úplne som unesený z tejto hry, takže pre mňa je to bombónik. Nebudeme to tu asi nejak zdržiavať, ideme rovno pokračovať ďalej. Takže dáme tu continue a ideme na to, čo sa bude diať na tej povale. To nám povie kto. Ešte raz vám chcem vážne poďakovať, ste super mastiči. Takéto lajky, takéto komenty, ja som si ani v živote nemohol predstaviť, že budete takto spolupracovať. Ste super a vážim si to, veľmi si to cením a vážim, takže díky moc a poďme na druhú časť z 5. epizódy. A ešte pripomeniem, tvorcovia povedali, že áno, po tejto epizóde budú mať sezónu druhú v 2013, kde bude ďalších 5 epizód. Viac som si želať nemohol. OK, poďme na to. No čo, Benníko, na čo si prišiel? Že nie je dobrý s týmito zbraňami. A že svoj som hodil, takže. Díky, Benníku. Určite je to takto lepšie. That could have gone better. Everyone okay? Lee still bit. Všetci v pohode, Kenny už má z toho halušky tiež. Out of here and keep moving. Kid's right. We gotta keep moving. Think there's any chance we get Clem and catch up to those goddamn thieves? Takže potrebujeme sa rýchlo vypratať aj za Clementine. No latches, no roof access and 30 feet straight. No, takže sme veľmi vysoko a nemáme žiadne okná, cez ktoré by sme mohli ísť. This guy would. He's got a resourceful air about him. Knock it off. Dixon Kent III. Industrial... Mead? Krista. I'm just trying to lighten the fucking tone. Niečo sa snaží o Mead, ale nejak tomu nechápame. Krista si myslí, že iba sa sanduje, vtipkuje. I'm sorry. We shouldn't have come up here. There's gotta be another way. So, no ideas then. Musí byť nejaká iná cesta, presne tak. Check the floor for any other access. Takže poďme niečo pozrieť. Vylúpneme celú strechu, keď bude treba. Whoa, Lee, you okay? A zase idem len zemi. Oh, shit. Bam. Čiže áno, vyzerá tak, že ak by sme si odrezali ruku, ak by nám ju Kenny katol, tak by sme neodpadávali. Ale teraz odpadávame, keďže ju máme, takže ten vírus alebo tak to zhoršuje. Ona je tam, kde sú jej rodičia. Super, tak tam ideme. Did you hear that? Takže nebola to len predstava. What did that mean? She's at the hotel. Takže on je v hoteli. He hasn't moved her yet. Yeah. Takže musíme sa rýchlo prepracovať do hotela. We need to start thinking about more than just Clementine when it comes to our urgency. What do you mean? How do we get out of here? Takže ako sa odtiaľto dostaneme? Musíme myslieť na Clementine. Okay, now your life depends on it. How do you get out of here? I don't know. We have to go now. To we can't panic. Keep looking for. We have to go now. Musíme ísť teraz. We have to go now. Like right this goddamn teraz. Where, Lee? Come on. Že sme uväznení. Akože Kenny, na niečo musíme prísť. Neviem. We should have cut it off. At least then there would have been a chance. Well, you did. Takže hovorí, že mali si ju urezať, že by sa to dalo niečo s tým spraviť, ale to už neriešil. About what happens if Lee takes another spill. Hey, look, we could be looking at a Larry situation here. Who's Larry? We don't need to tell. It don't matter. He looks fine to me. Poďme sa starať o Clementinku. I think it'd be best if we just worried about getting to Clem. Nič iné proste, nerieš tu Kenny blbosti. We're not gonna do her any good if you've attacked us. That isn't gonna happen. How do you know that? Guys, I don't know what happened before Omid and I showed up, but we can cross this bridge when we get to it. Lee, I'm not advocating anything here, but how is this not a thing? We're all so worked up about Clementine that we're forgetting what the fuck happened to you. Takže čo keby bol Duck tam vonku? What if it was you, and it was Duck out there? Whoa there, friend. I bet you'd rather stay focused on the problem. Takže presne tak, sústredíš sa zbytočne na problémy, nie na ľudí, ktorí sa na teba obracajú. You're gonna listen to me. We will get Clementine back, with or without you. Because I haven't given up everything to die because we were stupid. Then kill me, you son of a bitch, okay? Don't even fucking hesitate. I will. Super. O, máme ho akože... Super, takže nás zabije. Fú. Fú.
Viditeľne to pomohlo. Shut up, sweetie. Máme dieru. Takže keby som ja to chytil skôr, keby som nebol taký mandavý, tak by som spravil ja tú dieru, ale potom to chytil Kenny, tak OK. What's on the other side of this wall? A 30-foot drop? No. This mansion a chyť to a rozbiť to, poď na to, máš dve ruky. Keby mal jednu ruku, už by to nedal. Vidíte to? Vidíte to, ja som vedel, že čo robím. Z jednou ruku by to nedal ani náhodou. Rozbiť to, poď. This wall ain't shit. Is this really possible? No čo tam je, tam nájdeme nejakého super zomboša. No, poď. Kenny je silnejší akože? Yeah. Takže môžeme to dať, poď. Okay. Yeah. We'll work in shifts. Omid, Krista and I. Lee, you rest. We have to work fast. Dobre, takže robíme normálne na zmeny. I'm sorry, don't come near me with that thing. I wasn't going to hurt you. Nešiel som ti ubližiť. I wasn't gonna hurt you. Sure, pal. I know. Dobre, že sme si to trošku vysvetlili. Takže poďme, rozbijajte to tam ďalej a my si zatiaľ pokecáme pri teplom čaji. Pochybujem, asi to nebude teplý čaj. Budete to skôr odratávanie minuty. Takže neverí, že sme im nepovedali, že sme pohriť na jednu montu, skôr jednu montu. Nemohli ste aj tak nič spraviť, takže. No, except make sure Clementine had someone coming for her that wasn't liable to. Takže aspoň na rozdiel od toho, že ten, čo po ňu ide, tak by nebol na ceste smrti. Whoever said. He wasn't bitten. It was different. You were scared. I don't blame you. A takže, že som bol vystrašený a že nám to nezazlieva. Don't think it matters much now. I'm losing a lot of feeling in it. Really? Yeah, it's hot, like when you break a bone. Takže, že je to tak horúco, že ako by sme slomili kosť a že to štekli alebo tingli, neviem čo to je. So when we get this guy, what do you think? I just get comment and nothing and figure out where he is, why did it. Proste potrebujem dostať len Clementinku. Tamto ho potom nastokneme niekde na kolik, alebo čo z ním spravíme, prepasujeme lopatou, alebo to je jedno. Ale najdôležitejšia je Clementinka. Presne tak, spravíme všetko, čo to odniesie. No čo sa k mne stane? No, pôjdem k zemi, asi. No, však ako inak. No, som porízený, takže viem, že čo sa so mnou stane. Zomboš, I want you guys to take her. I want Kenny to look after her. Find a family for her, okay? Fú. I want you guys to take her. Aha. Takže už sme povedali, že Omid a Krista nech si ju zoberie. Ja si tiež myslím. Tiež si myslím, že s nimi dvoma bude v pohode. Lebo sú to dobrí ľudia. Aspoň vyzerajú tak. He'll figure out himself. What do you think? Takže čo si myslíte? Čo myslíš? He's a risk to the group, but I feel bad. No, že je to risk pre našu skupinu, ale že sa cítime zle, no. He loses shit like that often. Omid. No. That's first. It's good that he did. Kenny couldn't pull that shit on me. And the kid killed Kenny's family. Kenny's been horrible to him. Kenny's been horrible to me. Presne tak, že bol na ňo zlý, že proste nadával na to, že zapričinil smrť jeho rodiny. Fuh, až som unavený z toho, jak do toho Kenny búchal. Takže, pokiaľ neráta na infikovanú nohu, tak je oddychnutý. OK, daj, búchaj do toho, Mit. Poď, zvládneš to. Shouldn't be long now. It's good we're forced to take a breath. Heard you guys giving Lee some hell about hiding his bite. Yeah, of course. Sorry, pozeral som sa na Omida. Čo to vlastne hovoril? Ja, Kenny má plnú hlavu problémov. How are you? Nevie, ako na to odpovedať. It will be alright, Ken. We don't need to get emotional. You've lost more than anyone. Presne tak. Nemusíme byť emotional. Presne tak, nemusíme byť emočný. Lee's right. Your boyfriend's making decent progress. Presne tak. Poďme do toho, sústredím sa na cieľ Clementinku zachrániť a nebudeme tu vyplakávať. Aj tak všetci cítneme, alebo nie. We're still here though. No a Ben je nejaký odstrčený. Kenny, pomôž mu. Maybe take it easy on him from now on. You are right to hate him. He wants to die. Áno, buď teraz na ňo v kľude, Kenny. Veď už ste si povedali. Už ste si povedali všetky veci. Takže už na ňo nebuď naštvatý. Možno nie, no. I did.
Presne tak, počul si ho vonku a aj Kenny si to nemyslel, nikdy na to nemyslel, nepomyslel. Ó, je tam fľaštička. Tak to si dáme. Takže či povedal všetko, čím sme si prešli. Lord knows where she is now. Anyway, we had to make some tough calls with. Aj že si museli spraviť poriadky s Lilym otcom. She came between Lee and I pretty good. And I spent a lot of nights hating this guy's guts. A že ho nemala rád. Water under the bridge, you're still a bastard. I'm sorry for any pain and cost. Aj že sa ospravedlňujem za všetku bolesť, ktorú som spôsobil. It's impossible to go through life without causing some sort of pain. Takže že je ťažko ísť s tými všetkými vecami, takže. You and me both, Doc. Well, aspoň sa napíme, presne tak, dajme si trošku drinčík. Ja si nedám. Ty, čo môže byť horšie, ako poriadne sa nachlastať. Aj keď takýto drink, to je nič. Jasne, daj si. O, Christa je... asi... O, jasne, dá si. Až za dvoch, pozor, pozor, Omid chce tiež. Ty kokso, dala dobrý cuc. I'm through. Fú, pekne. Omid sa tam ma dostal. Cool. No walkers. Things are looking up. Veci vyzerajú dobre. A žiadny walkery. Takže cool. Ideme na to. Everyone keep a goddamn eye out. Takže každý bude mať oko, oči na stopkách, ako sa hovorí. Všimli ste si, že mi tam vyprskol achievement, o tom pokecáme neskôr. Well. Oh, tak tu je asi pán... Oh, la la. Fú, tak toto bolo katastrofické, akože. Radšej si to dali do hlavy, ako mali sa trápiť. Oh, God. Takže toto sú jeho rodičia. Might have been the right choice. Let's keep moving. How could they do this? Smart. I think all the people we've seen. Presne tak, takže to bolo múdre, čo spravili. Spolu. Together. Don't you say that. No, že to nemáme hovoriť. You stick it out as long as you can. You do whatever you have to. I could have done more. Takže Kenny sa zase obvinuje, že mohol spraviť toho viac. You could. Takže všetci sme mohli spraviť toho viac. Presne tak. Aj ja. Ó, tak toto bolo super. I could have been a better husband. Nemohol byť lepší manžel, lepší otec, lepší priateľ. Takže poďme sa aspoň dostať na to, ako dostaneme to malé dievča. Presne tak. Takže máme tam ešte one shot, jednu guličku. Takže vyčistíme izbu, predtým než sa pohneme. Dobre. Tak si to tu prečistíme, pozrieme sa, dead couple, čo tu máte. Lee, you okay? Si v pohode? Yeah. Let's keep at it. Takže sa drž tak, proste, bude okay. Ešte si pokecáme s Christou, teraz si so mnou rozprával, no poď, čo dáme. I guess Crawford would have gotten them anyway. No, že Crawford by ich takto tak zabil, takže dobre, že to urobili. No čo tu máme, nejaký obraz alebo? Judging by the decor of this room, I guess they were PBS watchers. To bude nejaká letka. 42. And they watch kung fu movies. Telka poriadna. Just saying. Pecka. Aká značka? To bude Samsung asi. Tí majú najlepšie letky. Dobre, máme tu nejaký obrázok. Hard to believe the world once felt this peaceful. Že ťažko uveriť, že život bol, alebo svet bol takýto príjemný, miermilovný. Čo nám povie Omid? Omid Rashid a Rashid. It's sick, but think of all the pain. Ha, že je to choré, ale že mám mysliť na to, že koľko bolesti ich minulo. Ešte Ben. Vidíme, že tu musíme tieto dve veci ešte spraviť. No, čo Benníku? Si v pohode s nami? Si stále? Yeah, Lee. Dobre. Len chce pomôcť, takže pomáhaj, chlape. Čo tu máme? What do you call this thing? Ako voláme túto vec? To bolo ksicht. Art? Art. Takže umenie. Ja som počul fart. To si preložte. Dobre. Ešte s Kennym dáme pokec asi? Čo Kenyaku, čo tu hľadaš? Don't ask me how I'm doing.
Presne tak. Nepýtajme sa a radšej pokračujeme. Dobre, takže tie ďalšie epizódy budeme ladiť asi tak, že budeme dať 15 až 20 minútové. Akurát odbíja 15 minútovka, čiže predtým, než sa pohneme von týmito dverami, tak si ukončíme túto časť a rozlúčim sa s vami. Čiže hneď asi natočím ďalšiu 15-ku, aby som to nejak nasekal na víkend tým, že tu nebudem. Dobre, takže ďakujem mastiči, že to pozeráte, teším sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, mastiči, ahojte.